Pekný deň, milí priatelia. Dnes máme spoločne s organizáciou INCIEN veľký deň, lebo presne dnes sme zverejnili novú veľkú aktualizáciu najrozsiahlejšej príručky o triedení odpadov, ktorá sa volá Alchymia triedenia komunálneho odpadu a v minulosti bola známa aj pod názvom Waste for Dummies. Tá verzia bola teda prístupná len pre Bratislavčanov. Táto je vytvorená v 5 rôznych variantoch a vie ju využiť absolútne každá samospráva alebo každý človek, ktorý si chce ozrejmiť, ako má správne triediť. Pretože systém triedenia odpadov na Slovensku nie je jednotný, tak takáto pomôcka je veľmi užitočná. A našim dnešným hosťom je Ivanka Máleš z organizácie INCIEN, alebo Inštitút cirkulárnej ekonomiky, ktorá nám porozpráva, čo všetko v tejto príručke je nové a prečo sme to tam dali. Takže Ivanka, nech sa páči, povedz nám, prečo teda aktualizácia takéhoto veľkého rozsahu? Tak už si to pýtalo o takú aktualizáciu kvôli rôznym zmenám, ktoré sa zmenili teda aj v platnej právnej úprave v odpadovom hospodárstve. Ľuďom na uliciach pribudli, alebo teda v rodinných domoch pribudli aj nové nádoby a ďalšie ešte aj pribudnú. Pribudol nám aj zálohový systém na PET fľaše nápojové a aj plechovky. Takže vieme, že množstvo otázok vzniká práve okolo týchto zmien, tak sme sa rozhodli, že nakoľko je tento materiál dosť rozsiahlý a ľudia boli veľmi zvyknutí z rôznych samospráv, ako si aj ty spomínal, ich si stiahnuť a prispôsobiť si ich na svoje podmienky, ktoré majú v obci alebo v meste, tak sme sa rozhodli, že teda urobíme aktualizáciu tohto dokumentu práve v oblasti teda zálohovania, že zodpovieme aj spoločne so správcom záloh aj otázky, ktoré sa týkajú zálohovania, znamená, ako teda správne zálohovať tie fľaše, kam ich vrátiť, čo ak nemajú ešte to označenie a podobne, keďže vieme, že je ešte prechodné obdobie. Takže toto je jedna časť. Potom najväčšia zmena asi sa udiala v oblasti bioodpadu, lebo tam sme mali jednu časť, ktorá sa venovala teda aj kuchynskému, aj záhradnému, aj kompostovaniu. Teraz sme to rozdelili na 3 časti. Jedna je teda o záhradnom, o tom, ako vlastne triediť a kompostovať. A jedna je o kuchynskom odpade, samostatne, nakoľko ľuďom teda pribudli nádoby už všade na kuchynský odpad. A potom máme samostatnú časť, ktorá sa venuje kompostovaniu, či záhradnému alebo komunitnému, čiže pravidla kompostovania a tak ďalej. A posledná časť, ktorú sme menili, alebo teda pridali, sú tuky a oleje kuchynské, ktoré budeme zbierať od roku 2023. A všetci povinne, určite množstvo informácií ľudia majú aj o tom, ako teraz zbierať, že ich môžu nosiť na čerpacie stanice alebo na rôzne iné miesta, do niektorých sietí supermarketov, ale chceli sme dať aj takú ako keby komplexnejšiu informáciu, ktorá sa týka samotného zberu, znamená, ako to bude prebiehať v mestách a nejaké také základné pravidlá. Takže toto sú také 3 v podstate najväčšie zmeny v našej alchymii. Ja len doplním, že tých zmien tam je v skutočnosti ešte viac, takých menších, ale nachádzajú sa všade v celom texte. Ale toto boli 3 kompletne nové témy, ktoré tam pribudli. A je to materiál, ktorý je živý, takže sa v priebehu ďalšieho obdobia bude zase aktualizovať podľa potreby a reagujeme aj na vaše podnety, pripomienky, otázky. Dávate nám na sociálnych sieťach množstvo otázok, takže aj vďaka ním vieme tieto materiály postupne doplňať o ďalšie odpovede na vaše často kladené otázky. Táto alchymia je bezplatne dostupná na stiahnutie na webovej stránke Inštitútu cirkulárnej ekonomiky www.incien.sk a webovej stránke Naturpaku www.naturpack.sk. Budeme radi za vašu spätnú väzbu, za to, ako sa vám táto príručka páči, či s ňou pracujete, či je pre vás užitočná, prípadne ak v nej nenájdete odpovede na svoje otázky, napíšte nám alebo napíšte na incien.sk. A v neposlednom rade chcem poďakovať autorkám tejto alchymie, s ktorými sme spolupracovali na tejto tvorbe, a to sú Barborky Nedelková a Šablová. Obrovský významný projekt a veľmi sa z neho tešíme. A ak vás téma triedenia a recyklácie odpadov zaujíma, sledujte aj ďalší z projektov organizácie INCIEN, ktorý sa volá Miesta preč, a viac informácií nájdete na www.miestaprec.sk. Ďakujeme, Ivanka, za rozhovor aj za úctyhodnú prácu, ktorou táto príručka určite je. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na to, ako ju budú využívať a ako sa budú stále zlepšovať v tom triedení, takže držím palce. Držíme palce aj my a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.